Keby pán Boh spravil to čudo, by vymenil to pivo za víno. A ja by Božej haj stará ondava, by še do mne to pivo vlivala. A ja by Božej haj stará ondava, by še do mne to pivo vlivala. Hej! Milí diváci, vitajte pri obrazovkách televízie 8, ktorá pre vás spolu s mojím okienkom snov pripravila 8. časť špeciálu Ľudové zvyky. Zavítame do Dolnej zeme, do Srbska a uvidíte, čo všetko dokážu Slováci v Kovačici. Príjemnú zábavu vám želá Ellen Waltersteinová. Kovačica, Kovačica, to je pekné mesto. Kovačici, Kovačici, pekný chlapci jesto. Keď jesto, tak i jesto, mne sa mi povolí. Keď jesto, tak i jesto, mne sa mi povolí. Nezajedný, srdiečko ma boli. Lezajedným, srdiečko ma boli. Ako by ma srdce nebolelo. Ako by ma srdce nebolelo. Keď je Janko, to najkrajšie meno. Keď je Janko, to najkrajšie meno. O chvíľu sa zoznámime s Ankou, bývalou vedúcou ženského spolku, ktorá ma pozvala do Kovačice, a terajšou vedúcou Zuzkou. Zapáľovi, ani neplakala. Zapáľovi, ani neplakala. A za Jankom, najpreklávala. A za Jankom, tu najpreklávala. Milí diváci, hádajte, kde je takáto krásna izba. No predsa v Srbsku, v Kovačici. A ja vám predstavím mojich hostí, Anku Harmady a Zuzku Jonáš. Dievčence, ja vás poprosím, aby ste nám povedali, čo je toto za izbu, aký spolok vy tu máte a prečo Slovenky v Srbsku v Kovačici žijú. Obidve ste sa tu narodili? Áno, obidve sme sa narodili a naši predkovia, možno starí otcovia, alebo prastarí rodičia prišli z hornej zemi na dolnú zem, za chlebíkom išli. Ešte vás poprosím, keby ste pomenovali jednotlivé časti kroja, ako sa to tu u vás volá? Horná čiastka, u mňa je Oklecko. Áno. U mňa je Kacabajka. A prečo? Aký je rozdiel v tom? To má krátky rukáv. Áno. Jedno je pre leto a druhé pre zimu. Dobre. A ako sa volá to, čo u nás hovoríme na Slovensku? Sukňa? Geceľa. A čo hovoríme u nás? Zastierka? Šata. Teda. No a na hlave máme? Čepiec. Takže čepiec je v pohodičke. Dobre. A samozrejme, tie sukne takto nám stoja, nie že by sme boli tak dobre živené, pravda, ale prečo? Pretože sa vyžehnené, že majú veľa faltov a veľa metrov látky je v nich. A ešte na spodu máme vlastne, čo máme na spodu? Pod sukne, jednu, druhú, nepadne. Presne, tak, takže toho máme na sebe celkom veľa. No a koľko druhov krojov tu u vás by sme mohli nájsť, trebárs tu, v tomto vašom mini múzeu? Pa krojov ako môžete veľa nájsť, ale veľa vzorkov krojov, ale kroje sa isky, lebo Kovačica má jedné kroje napríklad a druhé slovenské detiny majú druhé kroje, takže ktorý z ktorého kraja prišiel zo Slovenska, tak je kroje si doniesol.
A to sa zachováva až po dneskajší deň. A my si to vážime, to sa neviem ako... Každý rok je... Doba ide napred, no tak aj kroje idú vpred troška. To sa len poprerábilo, to je všetko zo Slovenska donesené. Tieto látky sa v Srbsku nikde nerobí. Ja našili kroje, aby sme boli hrdie. Poneváč sa to už teraz nenosí, ale my si to ešte zachovávame a usilujeme sa zachovať to, čo nám nahali naši predkovia. Zuzka, porozprávaj nám o tom vašom spolku. Tento náš spolok je založený 1920. roka. My budeme na rok sláviť 100 rokov nepretržiteľnej práci. No my predsa nemáme 100 rokov, ale sme všetké už staršie ženy. Chceme si zachovať ručné práce, ktoré sme zdedili po našich rodičoch, aj po našich babkách. Aj ešte robíme najky, ešte sa vyšíva, ešte máme také posedenia, pondelkové, piatkové, ženičky sa schádzajú, tu ručné práce robia, po debati asi troška a zaspievajú a idú domov naladené. A ako sa ten váš spolok volá po slovensky a ako sa volá po srbsky? Ženský spolok Kovačica alebo Udruženie žena iz Kovačice. A ďakujem. A vy tu rozprávate medzi sebou slovensky, pravda? Pravda, že po slovensky. My máme aj školy tu slovensky, ešte sme si zachovali podosiav. Teraz táto globalizácia zachytila aj nás, veľmi veľa mladých odchádzajú na Slovensko, takže aj u nás sa to už náhle osýpa, manželstvá sa miešajú, jazyk sa stráca, takže nie ani u nás už tak, ako bývalo drob. A možno, že sme staršie. Ono asi pravdepodobne aj tá reč vaša je, tá slovenčina už poprepletaná asi s tou srbštinou, nie? A pravda, že no poprepletaná je, ale ešte my si toto zachovávame, keľko môžeme. Čo nám ostalo v našich hlavách, čo nám naši rodičia usadili, tak my to ešte najveky máme a my našim deťom štepujeme. Takže ešte pár generáciou Slovákov bude na tejto zemi. Tak sme si naplnili skrine s takýma krásnymi krojami, ktoré prezentujeme, robíme výstavy, máme všelijakých hostí, za každý voľajaký sviatok si robíme príležitostnú výstavu a čakáme hosti, aby prišli vidieť. Vy ste spracovali aj takú históriu do knižnej podoby, ako to vyzerá? Do knihy sme sa dostali tak, že na 90. výročie spolku my sme tú knihu vydali a všetky dokumenty, ktoré sme mali, sme sa usilovali zachovať, aby sme to v tej knihe znázornili, čo sa za tých 90 rokov spolku robilo. Vydali sme aj receptár, knihu o našich starých babičkách, čo robili koláče, tak sme ich vydali. A vydali sme na srbčine aj slovenčine, takže sme to už dvakrát obnovovali a za každým sa nám to rozpredalo. A najbližšiu akciu máme teraz Čajanku, ktorú 62. krát v porade už organizujeme. Čo to znamená? Prečo sa to volá Čajanka a čo to obnáša táto akcia? Keď sa začali ženičke schádzať, voľakedy, oni sa zišli pred 8. marcom jeden týždeň a dali si takú čajanku za 8. marec, aby si oslávili deň žien. Uvarili si čaj a narobili si sendviče. Tak to odtiaľ začalo. To bolo voľade 50. aj neviem ktorom roku. A potom to išlo všetko na lepšie, potom už títo mladí neboli spokojní len s čajom aj so sendvičami, tak sa myslela aj bohatá večera dávať a tak to ide, ide s dobou všetko. Anka, tento tvoj kroj je nový alebo je už starší, zdedený? Čo sa týka látky, je zdedená, ale kroj je šitý na mňa, lebo ja som taká nižšia, tak je šité na mňa. Ty máš doma tiež veľké množstvo krojov, prezrať koľko? No, nepočítala som ich, ale asi 20. Kedy si ty začala nosiť kroje a ako sa ti v krojoch chodí? No, kroj som začala nosiť ešte na základke, keď som začala chodiť na folklórnu skupinu. A potom, keď som nemala čo doma robiť, mi bolo nudne, telka ma nezaujímala, tak som sa pripojila do ženského spolku. A v ženskom spolku sa všeličo robí. Tam som sa zdokonalila vyšívať, šiť, háčkovať,
tak všetko ma zaujímalo a potom pribudli aj tie kroje. Jeden za druhým som si nakupovala, prešívala, lebo súčasné kroje mám iba dva, súčasný materiál. A snažila som sa, aby som mala všetky tie staršie kroje, aj čo som zdedila po mame, po sestre, tak ja som si to dala prispôsobila. Čepiec nosia vydaté ženy. Zvyk je taký, že posobáši mladá, keď príde do domu svojho manžela, svokra jej daruje ten oblek. Oblek nazývate, keď je to kompletný kroj so všetkým. Áno, so všetkým, čo k tomu patrí. Mladá sa čepčí a ona ten čepiec dostane, lebo mladé dievčence nosia alebo vrkoč so stuhou, alebo stuhu. A čepce nosia iba vydaté ženy. A on je taký zvláštny, že voľakedy staršie ženy mali iba polvočku, ktorá volala sa polvočka a to bola iba táto horná čiastka. Ale to sa potom delilo tak, že polvočku nosili mladé ženy do jedného roka vydaté, kým nemali prvé dieťatko. A potom k tomu sa pripájala aj táto haluška a to bol taký znak rozpoznávania, že žena je zrelšia, že je už vydatá a tak. A tieto kroje, čo tu máte vystavené, vedela by si nám aj o nich niečo povedať? Je to na stole. Kroje sú. Toto je najsúčasnejší kroj. To voláme materiál, že zlatý, to je z Turecka. Aha. A k nemu ešte dodali tieto limbačky, aby bol ešte taký zvláštnejší. Tento kroj, toto je... Mladé dievky nosili, vyšívaný je strojom, to sa môže vidieť tak krásne, ale je taký nežnúzky, práve dievčenský. A tá vyšívka farebná, to je tiež strojom? To je tiež strojom na kacabajky, áno, áno. To je tiež strojom vyšívané. Boli ženy, ktoré si kúpili stroje, ktoré sa priučili to, my to voláme štikovanie, a začali štikovať tie, že bolo rýchlejšie ako rukou vyšívať. A tento fialový kroj? Tento fialový kroj, podľa môjho názoru, nemá menej ako 60 rokov a on je hodvabný. A tá vyšívka na tomto je ručne robená, áno? Vyšívka táto nie je, áno, strojová. Vyšívková vzorka, robená ručne a potom je to zladené so všetkým. Mladosť je vedenú, mladosť je večná. Ona je zvratok časov bezpečná. Lebo z časov večnosť tvorí. A kolačica bola a bude navždy mladá. V tej kolačici, v tej kovačici mládež je veselá. Aj na tom tanci, ako pri práci, vesele si spieva. Aj na tom tanci, ako pri práci, vesele si spieva. Maliari, starí figliari, čo pekne maľujú. Tam sa dievčence, švárni mladenci, čo radi tancujú. Tam sa dievčence, švárni mladenci, čo radi tancujú. Prekrásna je tá dvanáctá rodina. Kto kovačicu neraz navštívi, stále ju spomína. Kto kovačicu neraz navštívi, stále ju spomína.
Slováci, vítajte v Srbsku v Kovačici. A kto bude dnes našim hosťom v ľudových zvykoch? No dnes vám dovolím si predstaviť majstra výrobcu krásnych husiel, ako to tu vidíte, pána Janka Nemčeka. Takže vítam v našej relácii a veľmi sa teším na to, čo všetko sa dozvieme o husliach. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Tak ja som majster husliarom už 40 rokov. Ja som druhá generácia, syn je tretia, vnúčka štvrtá, takže máme nejakú za sebou aj tradíciu. No tak okrem toho aj na Slovensku sa založil jediný odbor výroba hudobných nástrojov, bol zvolenie našo drevárske. Tak to je naša tradícia. Otecko, keď som sa ja narodil, oni už mali kvarteto, detko mal 4 synov a hrali už na hudobných nástrojoch. A ja keď som v takom ambiente zrodil, tak normálne, že som sa rozhodol po základnej škole nejakú hudobnú, takže som absolvoval strednú hudobnú konzervatóriu v Belehrade. Áno. A až potom prišli aj deti, prišli, tak ja som rád, že strácil mi nejaký nástroj, aby som ja zdokonaloval sa, aj aby som štepoval deť. A oni nemali čas, ani otec, ani už mali oni svoje záležitosti. Ja som rád, jesu čo, dajte mi, nedrevo, ja si spravím husle. No a toto všetko, a ešte oveľa viacej sa budeme môcť teraz dozvedieť od pána Janka Nemčeka. Takže, milí diváci, sledujte nás ďalej. Ľudové zvyky z Kovačice v Srbsku. V 1974 roku sme boli hostia na podporianských slávnostiach v Detve. A páčila sa tá pestička, takže každý večer sme festival otvárali o 8 hodine na tom amfiteátri touto pesničkou. Je to fotografia urobená 1948, keď som ja narodený, už vtedy existoval Nemčekov kvartet. Som sa rozhodol po základnom vzdelaní, 8 rokov tedy to trvalo, na povolanie hudobníka, tak som absolvoval strednú hudobnú školu v Belehrade, najstarší Mokraňac, aj potom konzervatórium, takže, ale ja som teoreticky bol tak klavír, s husliami to nemalo toľko, ale ja som sa husličil. Ani spravili mi nie husle a ja budem sa sám zdokonalovať. Dajte mi mne drevo, ja si spravím sám. A oni brali, a myslím, že to môže každý? A vidím, ako vy robiť, že nie, to nie. A tak s pomocou toho najmladšieho bráta môjho, Jura, ja som vyrobil nástroj a ja som to urobil za ani nie celý mesiac. Ja som mal šťastie, že vtedy boli rodičia mojej večky, manželky, 37 rokov sme už spolu na dočasnej práci v Nemecku. Tam som si zoznal literatúru, lebo jesi husle, nemôžete robiť niečo na spamäť, ako čo oni robili. Tu treba nejaká literatúra, niečo. No tak, keď som už vyrobil ten jeden nástroj, nebol som spokojný, povedal, dajte mi ešte drevo, ja urobím. A už keď to vyzeralo podľa mojich predstav, ako tak, tak som sa musel rozhodnúť. Ja som hudobný pedagóg, vedúci súboru Širopolia Hruška, hudobného tanečného, tam sú záležitosti veľké, takže nemohlo sa na dve stoličky, lebo o to robiť, alebo tak. Ja som aj odborníci pravili, že toto, z tohto sa dá ako existovať. Všetci boli proti. Rodičia moji, svokrovci. Jediné, moja vička pravila, ak myslíš, že z toho budeme existovať, ja ti budem aj pomáhať. Tak sa aj stalo. Ona prvých 5 rokov robila so mňou každý deň. Keď sme stávali dom, my sme nebrali ani jeden dinár úveru, všetko sme z našich pracovných rúk. A existujeme už 40 rokov na tieto nástroje, čo my vyrábame, my technológiu používame najstaršiu z talianských majstrov.
od Amati, Stradivari a tak ďalej. My sme sa zamerali na výrobu umeleckých huslí, nielen huslí aj jo. Takže výroba takého nástroja trvá 3-4 mesiace a potom lakovanie 5-6, takže ročne jeden nástroj, ale nerobili len jeden, takže to je taká procedúra. A na to potrebujete kvalitné drevo a prirodzené vysúšané. Na spodnú dosku, ja to môžem vám ukázať, husle zoberiem, na spodnú dosku sa používa ten kučeravý javor, alebo žihaný, už ako Česi hovoria, aj na boky, aj na krk. Takto vyzerá ten javor, o ktorom je naše Srbsko, aj Bosna, Hercegovina je region číslo 1 na našej planéte, na Zatišky zemi. A ten javor sa vyberá, ja viem, očami. Musí tú kresbu niekto chce, aby tá kresba bola výraznejšia. Výraznejšia, aby to bolo také drobnejšia kresba. Pozrite, toto je ako... Mm-hmm. Takže a toto je raritét, je tento javor. To je takzvaný očkový javor. Z toho Slavný Stradivarius urobili jeden nástroj. Nemá, lebo z 5000 stromov kučeravého javora, aj ten je zriedkavý. Možno jeden je takýto a možno ani jeden. Takže z toho, keď sa vyrobí nástroj a lakovanie trvá 5-6 mesiacov, 10 vrstiev laka je tu na tomto nástroji, ale je transparentný lak, takže to, čo vidíme, to urobila príroda. Nič nie je tu dorábané štiecom. Umelo. Lak je transparentný, znamená ako okuliare, to čo vidíme, to je to. Takže to je najdrahšie drevo na svete. Javor sa vyberá očami krajšia, čím krajšia, ale je veľmi dôležitá vrchná doska, ktorá chvením produkuje tón, zvuk. Nehrajú na husliach, na mandolíne, tambore, všetkých drevených akustických nástrojov. Nehrajú struny, ale drevo. Ja to sa trošku aj po srbsky, ja mám teraz praktickú kanedu, to je zvuková, ktorá takto je slabo počujeme, ale keď ju opriem o túto vršnú dosku, ktorá je zo smreka rezonančného, ona zvýrazní svoj zvuk 10 násobne. Ale to drevo, takže tu musí majster mať aj dobrý sluch, čo mi aj budovná škola pomohla, aby keď to drevo vyberáme, aby ono znelo. A to je smrek rezonantný, to je zimzelené drevo, jedňa smrek. Úplne iný zvuk. Neexistujú dva rovnaké, ako ľudia, čo nemáme istý sluch, tak aj to drevo. A tu je potom to tajomstvo, že počas výroby, keď hrubšie robíme dlátkom, potom robíme to 10 hodín, to trvá, na konci robíme to šmirgovým papierom, tú záverečnú fázu. Tam chodia, turistov celého sveta neveria, že túto fázu robila aj moja vnúčka, keď mala rok. Ona je, to nie je možné. Ale ja potom ukážem, je možné, chodite sa. Tu vnúčka mala ani rok. A už to robila. A už vyrábala husle, prosím. To ona, sa detkovi potom ona robí. Ona ako 12 ročná začala si robiť prvý svoj nástroj, teraz je už na školení Belehrade. Takže okrem výroby nových, my sa zoberieme aj rekonštrukciou. Napríklad takýto nástroj, tento bol, je štyroch časia bola doska
rozložená. Rozbila sa. To sú hrúbky od 2 mm do 5-6. Niektoré nástroje stále sú moje 5-6 mm. A vidia sa praskliny, kde boli. My sa to stručne urobiť a to nenaškodí. Mnohé nástroje po takejto rekonstrukcii znejú krajšie, lepšie, ako keď boli nové. No, ale to sa oplatí, keď nástroj majster ocení, že je to niečo rarité. Napríklad tento nástroj je robený 1687. Skúsim ja ten... Erfurte. A takže, ako ja to viem, každý majster dáva svoju signatúru na spodnú dosku. Tento nástroj je napríklad vyrobený Baptista Guadagnini Parma, to je Taliansko. Potom je prvá rekonstrukcia reparatúr Pestín, tedy bola Pešta, 1821, tedy bola Pešta aj Budín, dva mesta. Potom je tretia rekonstrukcia je Bulharsku, Kristofer. Potom je Jan Vromlich, Česku, ten takú malú signatúrku nedal ani rok. A posledná je v Kovačici. Znamená, taký nástroj sa oplatí venovať aj, ak treba aj rok, aby sa dal do pôvodného, lebo tie nástroje majú svoju históriu, majú aj svoju hodnotu, takže tu je to ťažšie ako vyrobiť nový. No a najstarší nástroj, čo máme, je tento nástroj. Tiež raritét, čo sa týka aj tejto hlavici, čo sa týka aj tejto intarzie. Intarzie 0,5 furny, dyha, vložená do dosky pred lakovaním. To je Istanbul, top kapia, takzvaná, to je bol harem Sulejmana Sultána. 1510 je tento nástroj robený. 1510. Ja som chcel najprv, aby niekto z rodiny, syn alebo dcera, pokračovali v tomto remesle. Takže môj syn bol môj prvým žiakom. A keď sa mi to ten sen uskutočil, potom chcem urobiť aj nejakú školu, ako čo majú maliari, kovačickí, nejakú základňu, inzitív. No ale tu vtedy nebol záujem, v Srbsku bolo vtedy 80 rokov, viem, čo sa dialo. Tak a to sa dopočul za tú moju ideju, Slovenská vlastnosť v Belehrade, no, že chcete to na Slovensku robiť. Nie je jedno kde, ale ja chcem za sebou niečo si... Zanechať. Tak, na začiatok každý ťažký, tak sme boli pokus, boli Banské Štiavnici, bola stredno učilište rezbárske, potom bolo na Kačici, Bystrici nejaké, čo s drevom majú došlenie, aj vo Zvolení. Takže jeden rok ja som v tých troch mestách cestoval, nosil látka, dvoch kufrov, drevo a u tých študentov, kde vytvorili najlepšie podmienky. Ale nie je to náhoda, nič sa nedie na svete náhoda. Predstavte si, pretože drevárska aj tá je vysoká škola, jediná na Slovensku všakže. Takže dosť ma to trvalo sil, ale tam som zažil, čo nikdy asi nebudem vytvovať. Vznikol odbor v 96. roku a vyškolili som takéto 4 generácie. Len iba 2 hodiny týždenne oni mali prax, ktorú my sme učebňu prispôsobili takýmto podmienkám. A vyrobili fantastické nástroje. To bol taký boom na Slovensku, že tak. Potom už keď vyrobili nástroje, vy krásne nástroje vyrábať, ale musíme aj tie nástroje predviesť hudobne. Teraz som vytvoril orkester, nauč sa hrať. A ja vás poprosím ešte, keby ste nám ukázali najmenšie husličky, ktoré ste vyrobili a povedali nám ešte niečo o nich. Toto sú tie najmenšie husličky. No, tak my vyrábame, aj požičiavame, aj predávame kvalitné nástroje za, tak povedať, talentované deti. Nie sú všetci rovnakí, takže tu máme na tomto portáli, máme husle na dieťa 6,
7, 8, 9, 10, 11 a potom na celý život. Ale keď sa narodila vnúčka, to želám všetkým, aký je to fantastický pocit. Prvá, ja som len nebudem čakať, kým ona 6 rokov. Ja urobím, keď bude mať rok, aby mohla hrať na tom nástroji. No tak tu je aj dôkaz, ktorý môžeme nájsť tu, keď mala Martina 4 mesiace. 4 mesiace. Takmer je jedna úzle a ona je ako keby držala nejaké čelo. Ale po roku ona už nariasla, husličky ostali rovnaké, takže už po roku ona mala rok aj 2 mesiace. Malá huslistka. No, ja syn je, viete tu, môj prvý žak, keď mal 15 rokov, začal sa učiť remeslo. 15 rokov. A dnes má 403, znamená už má nejaké roky na sebou praxe. Koľko ste doteraz vyrobili nástrojov a čo ešte vyšlo z vašich rúk? Vyše 350 nástrojov, nielen husli, aj violončel, kontrabasov, balalajka, tak tieto všetky drevené gitary, drevené akustické nástroje. Starší mi donies výkres, ja urobím podľa toho výkresu. No, ďakujem veľmi pekne a zahráte nám niečo. Taká nie, ale tu som hrával, keď som mal 6 rokov, tam dievčence po 8 hodine večer máhem ju hlavičky a ja harmoniku malú a túto pesničku sme spievali, tak to je moja pesnička. Kovho husľového kráľovstva sa presunieme do Evkinho kráľovstva keramiky. Dvere sú už otvorené. Milí diváci, ešte stále sme v Kovačici a ja vám predstavím teraz manželku pana Janka Nemčeka, Evku Nemčekovú. Takže, čo všetko toto krásne z týchto vašich rúk vyšlo, porozprávajte nám o tom, ako vznikajú takéto krásne práce, ako ste sa k tomu dostali. No všetko to, čo tu vidíte v tejto mojej galérii, vlastne to som urobila ja. Ja sa zaoberám rôznymi ručnými prácami, vlastne užitkovým umením. Robím keramiku, unikátnu, všetko ručne robenú. Taktiež zdobím kraslice na rôzne spôsoby. Trošku sa zaoberáme dekupážom, maľujem OSP, technikou vlastne. A začínali ste vraj ručnými prácami. Aké to boli práce? No začínala som ešte, kým som bola ako dieťa. Najprv som šila bábikám rôzne šatvočky, ako to všetky deti na dedine robievali. Potom už neskôršie, keď som zašla ísť do školy, mama ma učila vyšívať, takže som aj ja vyšívala, ako všetky dievky, výbavu si chystali pomaličky a tak. A až neskôršie, keď som sa vydala, už keď naše deti trošku nariasli, keď už ich nebolo treba, tak sa starali o ne veľmi, tak potom som zašla maľovať taniere. A jednou príležitosťou, keď som bola na Slovensku, videla som jedna pani, mala nádherné také dierkované vajíčka. A mne sa to veľmi, veľmi zapáčilo, tak som ju poprosila, či by mi ukázala, ako sa to robí. A ona bola taká zlatá, že mi to ukázala a odvtedy robievam
kraslice také dierkované, potom kraslice Madeira technikou robené a to sa tak potom prešiťovalo už aj na rôzne iné techniky cez internet, ktoré som sa naučila a tak to išlo ďalej. A tých anielov strážnych, to vždycky sa vám tak nejako prisní, alebo nejakú predlohu používate, alebo to jednoducho príde do vašej mysle a vy vlastnými rukami potom zhotovíte originál každého anielika. Som sa už narobila ozaj veľa a dva rovnaké nie sú, nenájdete dva rovnaké, aj keď by som chcela urobiť dva rovnaké, ale to sa proste nedá, lebo to je len ruka, to sa všetko tvaruje rukou. Ale ja sa aj snažím, aby boli vlastne rozdielne, každý je z nich iný. A tak mám možnosť im šatvočky urobiť, aké chcem, účesy, aké chcem. Ja som vlastne aj modný kreator pri nich, aj kaderníčka som, aj všetko. No a niektorí anielikovia som videla majú srdce, čo je dosť také typické, ale niektorí majú napríklad knihu, aj to sme už videli, ale čo je pre mňa teda raritné, to som ešte nevidela, anielika s husľami. To je strážny aniel vášho pána manžela Janka? Áno, ten prvý bol jeho. A potom, keďže sem chodia k nám turisti a vlastne prídu vidieť tú husliarskú dielňu, no tak u nás bez husličkov nič nemôže, ani anieli nemôžu byť bez husličkov. Presne tak, takže vlastne tie husle sa objavili potom aj na tých hrnčekoch, pravda? Áno. A tam tiež každý hrnček je vlastne originál. Každý je unikátny, originálny a ručne robený, nie na kolese, ale ručne tvarovaný. Uh-huh. A máte ešte taký sen, takú túžbu, nejakú techniku inú ešte si pridať? Ja myslím, že ani nie, lebo už toho veľa robím, aj taktoka nestíham, aj taktoka všetko to porobiť a vočky idú. No toto je vlastne najväčší aniel, ktorého som doteraz robila. A ináč, že ku kromike som sa dostala tak, že som schodila na jeden kurz v Velehrade, medzi tým tam nás veľmi maličko toho naučili. Tak som sa na Slovensku pokúsila nájsť keramikárov, či by mi nemohli pomôcť, aby som ich prosila, aby ma naučili niečo, že im zaplatím za to. Ale nikto sa nechcel s tým zaoberať, každý sa vyhováral, že má veľa práce. A ja som potom nadešla na jednu zlatú ženičku, Žanetku Skibovú z Ľubietovej. A ona povedala, že ani jej nikto nechcel pomôcť, keď sa učila. A že si potom ona povedala, že ak ju niekto poprosí o pomoc, že každému pomôže. Takže ona mi pomohla vlastne a ďakujúc jej, ja toto všetko teraz z keramiky vyrábam. Tak ja vám prajem, aby sa vám darilo, aj pánovi manželovi, aj vám, aby veľa, veľa ľudí mohlo obdivovať tú vašu prácu a nielen obdivovať tak, že prídu sa pozrieť, urobia si fotografiu, ale aby mohli mať aj ukážky vašej práce doma. A ja sa už veľmi teším na svojho anielika s husľami. Takže všetko najlepšie a ďakujem. A ja ďakujem. Milí diváci, ďalším našim hosťom je Anka Stano, ktorá nám porozpráva o svojej záľube, ktorú už naznačuje aj to okolie, tie krásne výšivky. Vyšívať som začala na iniciatívu svojej mame. Mala som 7 rokov. Okay. Chodila som s ňou do ženského spolka, je to had, musíte už tých veľa rokov, mala som 7 tedy. A také boli aj 3 ešte kamarátky tam. No tak my sme všade pozerali, to bolo veľa žien tam, tak sme my to pozerali. No potom nám nakreslili také plátno a to sme si my pomáhali nám, oni ukazovali, ako sa vyšíva. No tak tú záľubu mám od tých mojich 7 rokov. No pekne. A vyšíváš takéto krásne košele podľa akého vzoru? A tie košele vyšívam, buď si nájdem nejaké vzorky, alebo mi donesú nejakú vzorku, alebo už tak, ktorý je mám vyšiť tie vzorky. Driem sa používali, keď sa išlo do kostola na sviatke, a niekedy takí bohači, ktorí aj tak nosili, aj niekedy tak, keď išli na voľakú návštevu, dennú, Tak sa vyparádili. Keď sa vyparádili, no tak to aj tak nosili. A teraz vážno nosia vo folklóre a na svadby.
No a práve čo sa týka svadby, tak tu máme takú raritnú dvojicu. Máme pánsku košeľu a dámsku blúzu, áno. Pre koho si toto vyšívala? A tú košeľu som vyšívala pre svojho syna, keď sa ženil. To je Anka vnúčka tvoja? To je pravnúčka. Pravnúčka dokonca. No, a to je vnúčkina mladšej dcéra. A ako sa voláš? Povieš nám? Tinka. Trenčín, dolinečka, pekná rovinečka, už ma zamahala moja frajerečka. Moja frajerečka má červené líčka, ako na jabloni červené jablčka. Koľko máš rôčkov? 4. Čižičku, čižičku, vtáčku maličky, povedz nám, čižičku, ako sejú mak. Aj tak, tak, sejú mak, aj tak, tak, sejú mak, aj tak, tak, sejú mak. Anka, okrem týchto vyšivok na košeliach, robíš ešte aj iné vyšivky? No tak okrem týchto košeliach aj myslím spomenúť, že tieto slovenské ešte košelie, tak je to u nás kovačici, okrem môjho syna. Toto sa všetko môjho synové vňukové. Ešte je to zašaté, ale je to aj vo svete. Je to francúzskej, nemeckej, je to aj na Slovensku. Je to aj v Austrálii. A tak ešte tak zácnejšie možno, tak je to u nás košeľa vyšívaná pána biskupovi Samuelovi Vrbovskej. Ja vyšívam aj obrusy, aj vankúšiky na krížike. Vyšívam aj plným bodom alebo kosovským bodom. A to závisí, akú vzorku si nájdem alebo donesú. To je japonský kvet a oni majú na tých ich kimonách, ale to je ako jablkový kvet. Áno. Jablkový a oni to volajú ako japonský kvet. Tento obrus je vyšitý, tak má tie kvety, ktoré idú na kraslice. Kraslice, tu je to ide za Veľkú noc. My tu ešte vidíme bábiky a tie bábiky si poobliekala tiež ty? Si im to pošila, povyšívala? No tak áno, to som porobila si. A to sú také bábky, ktoré ja tu už, deti sa neihrajú s nima. A tak som si ich ja poobliekala tak do krojov. Vaši mladí, už aj s deťmi, keď išli na svadbu, že si ich pekne vyparádila? No tak u nás, keď mali sme svadbu, vydávala sa mi staršia vňučka. No tak keď sa otancovávalo s mladou nevestou, tak sa poobliekali do krojoch. No tak som vyparádila môjho syna, nevestu, aj vňukov. A čo ešte patrí medzi tvoje záľuby? Čomu sa ešte venuješ? No tak ešte tak tie vankúšiky vyšívam. Isto ako aj tie obrusy. A ešte jednou takou záľubou mi je kreslenie. Ale síce to kreslenie kreslí môj otec, ale už je nie tu. Ja som si zobrala všetky jeho štetce, farby, ale tak som počala aj ja kresliť, ale síce som nakreslila tie tri obrazy. Ale teraz tak som počala na tieto fľaše, naše kresli aj na také malé šamličke. Aj také ako taká malá ena polička, na ktorú som tak nakreslila. Čiže také ľudové motívy také, na to? Je to také alebo kvety. Ja väčšinou kvety. Tak, kvety, a áno. To tak napríklad vezmem vzorku z výšivky. Po rozhovore s výšivkárkou Ankou sa zabavíme na čajanke.
Na našej tradičnej čajanke. Dovoľte mi hneď na začiatku, aby som pozdravila všetkých našich vzácnych hostí, ako domácich, tak aj tých, ktorí zavítali k nám spoza chotára. Drági gosti, dobro nám došli na našu tradicionálnu čajanku, na kojojte mu zajedno da proslávimo prázdnik posvetený ženama, dám žena. Dnes večer, keď všetky naše starosti zostali doma za dverami a sme si priniesli iba dobrú náladu, ponúkame vám veselú zábavu. Do tanca zahrajú títo veselí chlapci. Príležitosť si vypočuť ľudové pesničke v podaní speváckej skupiny, ktorá pôsobí pri našom spolu. A dnes večer máme aj takých vzácnych hostí, ktorí k nám zavítali zo zahraničia a prichystali nám aj prekvapenie. Budete mať príležitosť si vypočuť zemplínskych heligonkárov. Večere bude nasledovať bohatá tombola. Aby ste si nezabudli kúpiť lístky, a pravda, že nevystane ani párový tanec, ako je to už zvykom na našej čajanke. I dnes večer odborná porota bude obdivovať vaše prekrásne kroje, ktoré sa vám netiažilo obliecť, a ten najkrajší kroj bude aj odmenený. Teraz sa poďme pozrieť, ako obliekali do svadobného mladú nevestu Želku. A uvidíme aj mladého zaťa Janka. Muzika.
dziewcza, dziewcza, bażaliczka, bażaliczka, bażaliczka. Lubił słońca od maliczka, od maliczka. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani sumia, ani soja fajalka. Ani sumia, nikomu, ani soja, nikomu, kowalczycy frajerka. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani soja fajalka. Ani sumia, nikomu, ani soja, nikomu, kowalczycy frajerka. Dziewcza, bielo malwo, bielo malwo, bielo malwo. Czy by sami z ciebo spalo, z ciebo spalo, z ciebo spalo. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani sumia, ani soja fajalka. Ani sumia nikomu, ani soja nikomu, kowalczycy frajerka. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani sumia, ani soja fajalka. Ani sumia nikomu, ani soja nikomu, kowalczycy frajerka. Bieli kruszpa, bieli kruszpa. Czy mi ciebie szuchaj przystał, szuchaj przystał, szuchaj przystał. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani sumia, ani soja fajalka. Ani sumia nikomu, ani soja nikomu, kowalczycy frajerka. Ani sumia, ani róża, ani sumia, ani róża, ani sumia, ani soja fajalka. Ani som ja nikomu, ani som ja nikomu, kowalczycy frajerka. Tak nám sa páči, aby ste si pozreli našich mladých, akých boli vyobliekaní pred 50 rokami. Prečo ma tak sužuješ, veď? Keď ma ver nemiluješ.
Kovačicou sa lúči a všetkých srdečne pozdravuje Helen Waldersteinová. Keby pán Boh spravil to čudo, by vymenil to pivo za víno. A ja by Božej haj stará ondava, by šedo mne to pivo vlivala. A ja by Božej haj stará ondava, by šedo mne to pivo vlivala. Hej!